Hovorila si aj o tom, že nejaké mentálne a psychické si videla zmeny, tak ako by si to popísala? Lebo tu je také všeobecné. Ako by som to popísala? Začala som si uvedomovať, že myslím trošku inak v takých súvislostiach životných, že keď toto pomáha mne, môže to pomáhať iným. A zrazu som si pripadala, že to žijem len v nejakom systéme, že to, čo všetci považujeme, že je to bežné, že máš aj zdravotné problémy, alebo finančné, alebo akékoľvek, že proste žiť uväznený v tom systéme mi ti príde normálne. A tu som sa zrazu mala pocit, že to nie je až taký celkom pocit slobody, ani skutočného takého naplnenia alebo komfortu. Tak bolo to také oslobodzujúce po tej stránke, že vždy som tak s tebou niekam vyšla a vykúkla, že tuto sú tie také svetielka a záchytné body, kde sa môžem proste nejak inak rozvinúť a pozerať sa na ten život. Ja viem, že veľa ľudí povie, že zelené potraviny sú nie zázračné. No pre mňa nie sú to lieky určite. Nie je to pre mňa, že zázračný liek, také nič neexistuje, ale som si vedomá toho, že tým, ako mi vyčistili telo, zregenerovali, zharmonizovali a zmenilo sa mi to myslenie, tak zachránili mi život.